Členovia, sympatizanti, voliči, občania, ktorým záleží na demokracii, na slobode na Slovensku. Ako som povedal v úvode, ešte pred Najvyšším súdom, náš protest dnes bude prebiehať tu, pred budovou Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky, pred miestom, kde sedia ľudia, ktorí namiesto toho, aby stíhali skutočných zločincov, skutočných zlodejov, ktorí rozkradli celú Slovenskú republiku, namiesto toho sledujú facebookové profily slušných občanov, slušných ľudí, dávajú podnety na stíhanie a zatváranie národňarov a dávajú hlavne podnety na zákaz politickej strany, ktorá sa nedala vystrašiť, zastrašiť, vydierať, kúpiť ani nejakým spôsobom skorumpovať. Pred touto budovou, v ktorej sídli generálny prokurátor Jaromír Čižnár, ktorý podal žalobu na rozpustenie ľudovej strany Naše Slovensko a ktorý nemal ani toľko odvahy, aby sám prišiel na súd svoju žalobu obhajovať. Namiesto seba poslal na Najvyšší súd pojednávať o rozpustení ľudovej strany Naše Slovensko nejakého zástupcu, pretože sám si dobre uvedomuje, že to, čo predložil na Najvyšší súd, je obyčajný politický paškvil, obyčajná fraška, ktorou sa snaží umlčať ľudí, ktorým ešte záleží na osude Slovenska. Ja vás chcem poprosiť, naozaj dnešný protest ideme smerovať a venovať pánovi Čižnárovi, figurke, ktorú do svojej funkcie dosadila vtedy jednofarebná vláda Smeru. Vláda, ktorá svojho času robila maximum preto, aby ľudovú stranu Naše Slovensko zničila, ktorá nám hádzala ešte v Banskobystrickom samosprávnom kraji všetky možné polená pod nohy, len aby sme nemohli dosiahnuť nejaké úspechy, aby sme nemohli ľuďom ukázať, že naozaj máme riešenia, ktoré fungujú. Počas dnešného protestu bude vystupovať viacero rečníkov. Porozprávame vám o žalobe, o tom paškvile, ktorú Čižnár predložil na Najvyšší súd. Porozprávame vám o skutočnej práci, o skutočnej činnosti a o skutočných názoroch ľudovej strany Naše Slovensko a nie o tom, čo prezentujú médiá, alebo o tom, čo si myslí vo svojich politických traktátoch generálny prokurátor. Ja vás poprosím, odovzdajme ešte na úvod jeden veľký pozdrav pánovi Čižnárovi, ktorý sa pravdepodobne, vidím, že v oknách niekto stojí, skrýva vo svojom brlohu a zakysne mu hanba, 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 Neprerúcil vyhýbku. Zastala nám tu električka, keby ste chceli nastúpiť, vystúpiť, nech sa páči, pridajte sa k nám. Vlastne ho treba roztlačiť, že by chytila. Ďakujem doktorovi Uhlíkovi za slovo a ja by som vás ešte raz chcela privítať na tomto proteste, hlavne vám poďakovať za vašu odvahu, že ste prišli, za váš čas, i keď je to v strede týždňa pomaly, takže verím, že každý ste si museli urobiť svoj súkromný čas a dnes dokážeme, že sa nebojíme, že máme odvahu, že sme prišli za niečo bojovať a že nedovolíme, aby niekto rozhodoval za nás. Moje meno je Michala Gánovská a ja vás dnes budem sprevádzať dnešným programom. A teraz hneď na úvod ukážeme naše národné a tradičné hodnoty tým, že si zaspievame našu slovenskú štátnu hymnu, ktorou ukážeme naše tradičné hodnoty a poprosím vás, nebojte sa zaspievať, pretože je to naša najvzácnejšia pieseň. Ďakujem. Naozaj, zaspievame tú hymnu z celého hrdla. Ukážme, že na rozdiel od pána Čižnára my si ctíme Slovenskú republiku, ctíme si právo
a ctíme si slová, ktoré sa v slovenskej hymne nachádzajú. Takže ako už bolo spomenuté, dnes si vypočujeme prejavy viacerých ľudí a ja už v tejto chvíli pozvem na naše improvizované pódium občianskeho aktivistu Michala Buchtu. Nech sa páči. Bratia a sestry, Slováci, Slovenky, ja sa vám chcem tiež veľmi pekne poďakovať, že ste sem dnes prišli, aj napriek tomu, že je to pracovný deň. A som rád, že sme sa tu stretli v takomto počte, aj napriek tomu, že viem, že mnoho ľudí chcelo dnes ísť tiež, avšak nedostali dovolenku v práci. Ja by som sa chcel poďakovať ale aj príslušníkom policajného zboru, ktorí tu dnes sú a sú nám súčinní, pomáhajú dohliadať na bezpečnosť a preto prosím, aby ste naozaj nesmerovali nejaké hanlivé výroky na ich adresu. Počkáme, kým prejde električka. Zároveň vás chcem ale vyzvať, aby ste sa nenechali vyprovokovať, lebo môže sa medzi nami nájsť nejaký provokatér. Chcel by som vás aj vyzvať, aby ste naozaj svojou slušnosťou ukázali, že my nie sme nejakí liberáli, ktorí sa nevedia správať, ale my sme vlastenci, ktorí sú tu, aby sa postavili za našu stranu. My sme vlastenci a nie liberáli, ktorí sa ľuďom vyhrážajú smrťou na internete. Je to len otázka času, kedy tú svoju odvahu prejavia aj na uliciach. Vieme to aj z histórie. Aj keď nastupoval komunizmus, keď začínali rôzne napádania ľudí za iné politické názory na uliciach, preráslo to vo veľkú totalitu. A to, čo sa tu začína blížiť, to môže byť liberálny fašizmus. A sme tu preto, aby sme ukázali, že nedovolíme, aby sem prišla totalita. A taktiež by som rád pozdravil zamestnancov generálnej prokuratúry, ktorí dúfam, že si ctia právo a spravodlivosť a nekonajú proti zlodejom a vlastizradcom len kvôli tomu, lebo na nimi drží ochrannú ruku niekto vyššie postavený. A chcem pozdraviť aj generálneho prokuratúra Čižnára, ktorý bol politicky dosadený na túto funkciu ako nominant strany Smer, ktorého zvolili jednohlasne poslanci strany Smer sociálna demokracia. Jaroslav Čižnár
ktorý bol spolužiakom Robertovi Ficovi. Čo mu odkážeme? Hanba! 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 Som naozaj veľmi rád, že nad našimi hlavami zatiaľ vlaje bielo-modro-červená vlajka. Vlajka Slovenska, nás Slovákov. A urobíme všetko preto, aby viať mohla stále, dokým žije každý jeden z nás. Budeme hrdí na to, že sme Slováci, budeme si brániť spravodlivosť, pravdu a slobodu. Dnes sme tu, aby sme ukázali nespokojnosť tým, kam smeruje táto spoločnosť. Kam tie politické špičky sa snažia preklopiť demokraciu až do totalitných praktík. Sme tu, aby sme bojovali za slobodu. Slobodu! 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 Bratia a sestry, moc dobre vieme, ako to bolo, keď tu bola totalita. Či jedna, či druhá. Koľko ľudí vtedy bolo väznených, obviňovaných a ako boli prezentovaní pred ostatným ľudom. Či už keď sa pozrieme na komunizmus, viac ako 200 000 ľudí bolo odsúdených len na politickú objednávku. Len v tzv. Politických procesoch viac ako 200 000 ľudí, ktorí boli prezentovaní ako nepriatelia štátu. Takmer 250 ľudí bolo popravených. Mimo nich, priam medzi nimi, aj Milada Horáková, ktorá bola taktiež rehabilitovaná ako ostatní. Ale v tej dobe boli prezentovaní ako tí najhorší ľudia. Tak ako prezentujú dnes nás, tak ako prezentovali vtedy ich. Takisto Andrej Hlinka, otec slovenského národa, veľká osobnosť, bol počas svojho života väznený, perzekuovaný. Bol vo väzení v Žalári Mírove, v Žalári v Segedine. Taktiež počas svojho života bol prenasledovaný, pretože miloval Slovensko. Pretože chcel pre slovenský národ slobodu, pretože chcel pre slovenský národ len to najlepšie. Keď sa pozrieme na tú históriu, stále slovenskí národovci boli prenasledovaní. Ale ako sa hovorí, po búrke vždy dúha vyjde. A všetci títo hrdinovia slovenského národa sú dnes prezentovaní v tom pravom svetle, boli rehabilitovaní a sú hrdinovia nášho národa. A ja verím, že takisto ako dnes sú prenasledovaní predstavitelia ľudovej strany Naše Slovensko, tak ako sa snažia umlčať politickú stranu a rozpustiť ju na najvyššom súde, ktorý prebieha práve teraz, tak čoskoro opäť príde doba, kedy ľudia zistia, aká je pravda. Pretože pravda, tá musí zvíťaziť. Pravda zvíťazí! Pravda zvíťazí! A ešte kým odovzdám slovo ďalšiemu z rečníkov, tak chcem ešte raz pozdraviť toho nášho milovaného prokurátora Čižnára, kvôli ktorému tu dnes stojíme, ktorý si robí svoju kariéru na politických procesoch, ktorý plní vôľu svojich chlebodarcov. Hanba! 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 A my mu odporúčame, aby urobil to, čo je najlepšie. Odstúpiť! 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 Odstúpiť!